Prepáčte, omylom som vypol video, takže toto je asi druhý part. No ja by som teda navrhoval, že ako som hovoril, no ja hovoril som, že Lament, to čo už neviem s kým, zdá sa mi, že s brachom alebo s kamošom, už neviem. Neviem, ako sa to už volá, neviem, či je to challenge. Proste napíšeme na papieriky, že jedlá, že ktoré no nie jedlá, ale proste niečo, čo považujem, čo sa dá jesť, či je to žádlo pre psy, pre mačky, proste pre zvieratá alebo pre ľudí, čo my považujeme za hnus. To si dáme niekam, rozmýšľame to, každý si vybere niečo. A potom musíme si to najprv aj prichystať a potom to musíme zjesť. Samozrejme nie celé. A možno budeme hovoriť, neviem či to robí len Gogo alebo aj niekto iný, že budeme robiť také ochutnávky, ak samozrejme viete. Nie možno, ale ten druhý kanál, ak si založím, tak tam budem robiť všelijaké blbosti. To vypni. A toto je koniec tohto videa, tak čus!